Ahoj, som Marek Hamšík. Ja už som s aktívnym futbalom skončil, ale ty máš ešte všetko pred sebou. Futbal je tá najkrajšia hra na svete. Niektoré veci ňom neovplyvníš, jedno ale musíš pochopiť teraz. Všetko je len na tebe. Neskrývaj svoje kvality. Ukáž, čo je v tebe a poď na Futbal v meste. Futbalistky a futbalisti do 11 rokov z celého Slovenska, pozor! Únia ligových klubov a Bila odštartovali 5. ročník futbalu v meste. Tak prihláste svoj tím na turnaj práve vo vašom meste. Viac informácií a možnosť registrácie na www.futbalvmeste.sk. Kupovať kvalitu v Billa sa oplatí. Teraz za každých 10 eur nákupu v našich predajniach dostanete nálepku. Čím viac nálepiek nazbierate, tým väčšiu zľavu máte na ďalší nákup. Nazbierajte si 10, 15 alebo až 20% zľavu, ktorú si môžete uplatniť do 25. júna. Viac informácií nájdete na billa.sk. Billa. V kvalite sa vyznáme. Ak ide o kvalitu, v Billa sa nemusíte uskromniť. Doprajte si ju za ešte nižšie ceny. Oproti minulému roku u nás nájdete lacnejších viac ako 1800 produktov, a to až do 50%. Kvalita má svoju cenu. Nižšiu. Billa. V kvalite sa vyznáme. Nechajte ťažké tašky na nás. Pri nákupe nad 30 eur cez aplikáciu Volt vám potraviny prinesieme bez poplatkov za doručenie až k dverám. Nakupujte v Billa z pohodlia domova v 17 mestách po celom Slovensku. Viac informácií nájdete na Billa.sk. Billa vás pozýva do siete kín Cinemax za výhodnejšiu cenu. Ukážte svoju Billa bonus kartu pri pokladni ešte pred kúpou vstupenky a vychutnajte si filmové zážitky lacnejšie o 1 euro. Zľavu môžete získať až na 2 základné vstupenky na jedno predstavenie. Viac info nájdete na billa.sk. Želáme príjemnú zábavu. Ak ide o kvalitu, v Billa sa nemusíte uskromniť. Doprajte si ju za ešte nižšie ceny. Oproti minulému roku u nás nájdete lacnejších viac ako 1800 produktov, a to až do 50%. Kvalita má svoju cenu. Nižšiu. Billa. V kvalite sa vyznáme. Ak ide o kvalitu, v Billa sa nemusíte uskromniť. Doprajte si ju za ešte nižšie ceny. Oproti minulému roku u nás nájdete lacnejších viac ako 1800 produktov, a to až do 50%. Kvalita má svoju cenu. Nižšiu. Billa. V kvalite sa vyznáme.